Sú ľudia, ktorí hovoria o svetle. Sú ľudia, ktorí hovoria o letení nahor. Ďalší o pocitoch tepla a lásky. Ale ja som necítil nič také. Vôbec nič také. Jediné, čo som vnímal, bola neopísateľná hrôza. Keď som sa prebral, doktor povedal, že mi vlasy doslova stáli dubkom. Bola to úžasná skúsenosť vedieť, že existuje život po živote. Toto sú všetci ľudia ako vy alebo ja, ktorí žili svoj normálny život a okamžik na to zomierali, bez toho, že by niekedy verili alebo vôbec počuli o posolstve spasenia. Prešli z tohto sveta do toho, ktorý je za ním, ale to, čo objavili, budilo hrôzu. Vrátili sa a toto sú ich skutočné príbehy. Je to veľmi ľahké byť ateistom, keď ste úspešní, ale je veľmi ťažké byť ateistom, keď ležíte na smrteľnej posteli. Dnes nás renomovaný kardiolog a spisovateľ dr. Maurice Rawlings prevedie po ceste, o ktorej hovoria len niektorí. Kričal som z tmy, Ježiš, prosím, zachráň ma. Buď pôjdete do neba, alebo do pekla. Nič medzi tým neexistuje. Počúvajte hlas človeka, ktorý počul ten krik. Toto je možno vaša jediná šanca, ako sa dostať bezpečne do pekla a späť. Do pekla a späť. Toto je rozprávanie o živote po smrti. Celá história ľudstva je spätá s týmto očakávaním. Celá Biblia je postavená na živote po smrti, takisto všetky náboženstvá. Ale kto sa odtiaľ vrátil, aby nám ukázal, že naozaj existuje život po smrti? Ale teraz vďaka moderným resuscitačným metódam, ktoré dokážu obnoviť činnosť srdca a rozbehnúť dýchanie, vy a ja sa môžeme stretnúť s množstvom ľudí, ktorí vám povedia, čo je na druhej strane smrti. Porovnajte si to, čomu veríte, s prípadmi, ktoré vám ukážeme. O dobrých príbehoch ste už určite počuli, lebo ľudia radi hovoria o tom, aké to bolo, keď zomreli a vrátili sa späť. Ale skúsenosť z pekla je niečo, o čom ľudia príliš nechcú hovoriť, lebo je to zahambujúce. Ukážeme vám niekoľko takýchto príbehov, kde ľudia hovoria o skúsenosti pekla, aby ste vy nemuseli ísť tam, kam sa dostali oni. Prvý je príbeh pána Regana, ktorý sa so svojím synom vybral na nákupy do blízkych potravín. Náhodou sa tam zaplietol do hádky s neznámym mužom, ktorý mu v návale hnevu rozbitou fľašou viackrát prerezal svaly a žily na ruke. A zvyšok príbehu vám ukážeme ako sfilmovaný príbeh. V roku 1972 som žil otrasným životom. Bol som narkoman, bol som kriminálnik, moja rodina bola úplne rozbitá. Manželka mala veľa razy dôvod na to, aby sa rozviedla. Moje deti sa ma báli, nebol som schopný udržať si nejaké zamestnanie. Môj duševný stav bol zúfalý. A uprostred takéhoto života som jedného večera vzal svojho 6-ročného syna a vybrali sme sa do malého obchodu, kde som chcel niečo nakúpiť. Zrovna keď sme vchádzali do obchodu, zrazil som sa v dverách s chlapíkom, ktorý vychádzal von. Okamžite vypukla hádka. Veľmi som nerozmýšľal, udrel som ho a zrazil na zem. Muž spadol do hromady fľaší, ktoré sa i hneď rozbili. Hneď vyskočil z jednou z nich a začal na mňa útočiť. Zdvihol som ľavú ruku, aby som nejako zachytil jeho útok,
a fľaša mi rozťala svaly bicepsu a taktiež veľké tepny na ruke. Krv mi striekala z ruky a hrozilo, že o malú chvíľu vykrvácam. Ale ja som bol tak plný hnevu, zloby a nenávisti, že som krvácajúc pokračoval v bitke ďalej. Môj syn od strachu hystericky kričal a majiteľ obchodu ku mne prišiel a povedal: ak sa nedostanete do nemocnice, o pár minút ste mŕtvi, vykrvácate. Potom ma zobral do môjho auta a odviezol do nemocnice. Keď sme sa dostali na operačný sál, bol som už ledva pri vedomí. Keď lekársky tím začal na mne pracovať, počul som, ako si hovoria: nevieme mu pomôcť, musí byť prevezený do druhej nemocnice. A je možné, že príde o ruku. Keď ma nakladali do sanitky, prišla tam práve moja žena a tak nastúpila do auta a viezla sa so mnou. Ako sme sa so sanitkou rozbehli, mladý ošetrovateľ mi pozrel priamo do tváre, ja som však sotva videl, tak som bol slabý, a povedal: pane, potrebujete Ježiša Krista. Nepoznal som nejakého Ježiša a ani som nevedel, o čom ten chlap hovorí. Takže jediné, na čo som sa zmohol, bolo preklínanie. On však znovu hovoril: potrebujete Ježiša. A ako ku mne hovoril, zrazu sa mi zazdalo, že celá sanitka doslova vybuchla v plameňoch. Naozaj som si myslel, že sme explodovali. Bolo tam plno dymu a ja som sa pohyboval týmto dymom, ako by som išiel cez nejaký tunel. Po určitej dobe sa z dymu a temnoty zjavilo niečo, odkiaľ sa ozýval hlas množstva ľudí, ktorí kričali, stonali a bedákali. Keď som pozrel dole, bol to pocit, ako by ste sa dívali dole do otvoru sopky. Videl som oheň, dym a ľudí, ktorí boli vo vnútri tohto horiaceho miesta. Kričali a nariekali, lebo stále horeli. Zvláštne bolo, že neboli úplne spálení a strávení ohňom. A potom som vnímal, ako začínam klesať do toho miesta. Hádzal sa, mykal sa na posteli, bedákal, stenal. Vyzeralo to, ako by s niečím zápasil. V tom čase som nebola kresťanka a nemala som ani potuchy o duchovnom boji. Ale bolo to pre mňa desivé, lebo ten zápas bol takmer hmatateľný. Bolo to akoby boj svetla a temnoty. Zdalo sa, že proti niečomu bojuje. Vtedy som nevedela to, čo viem dnes, že to, čo videl, bol obraz pekla. Najstrašnejšie však pre mňa bolo to, keď som začal spoznávať mnohých ľudí, ktorí sa tam zmietali v plameňoch. Bolo to, ako by mi objektív kamery priblížil ich tváre a ja som mohol rozoznať ich črty. Videl som ich agóniu, ich bolesť a frustráciu. A niektorí z nich začali volať moje meno a hovorili mi: Rony, nechod sem, odtiaľ to nie je nejaká cesta von, nejaký únik. Ak sa sem dostaneš, už sa nikdy nevrátiš von. Hľadil som na známe tváre. Bol tam muž, ktorý zomrel pri pokuse o vlúpanie, keď ho postrelili a vykrvácal na chodníku. Videl som tváre dvoch chlapíkov, ktorí zomreli, keď opití nabúrali s autom. Videl som ďalších, ktorí si kedysi urobili narkomanskú party a zomreli na predávkovanie. Videl som ich agóniu a bolesť. Ale verím, že najbolestivejšia skúsenosť týchto ľudí bola osamotenosť. Depresia bola preto taká hlboká, lebo neexistovala nejaká nádej, neexistoval nejaký únik. Z toho miesta sa už nikdy nedalo uísť. Cítil som zápach ako po síre alebo spálenine po elektrickom zváraní. Ten zápach bol hrozný. Keď som hľadel na toto všetko, tak hoci som predtým videl zabitých ľudí, sám som sa zúčastnil bitiek, kde boli zabití ľudia. Ja sám som bol vo väzení pre zabitie.
Vyrastal som v polepšovni a vo väzenskej cele. Bol som v detstve nemilosrdne bitý otcom, ktorý nevedel zvládnuť svoju agresivitu a bol alkoholikom. Preto som v 12 ušiel z domu a myslel som si, že už neexistuje taká vec na svete, čo by ma dokázala vydesiť. Môj život bol zničený, moja rodina bola zničená, moje zdravie bolo zničené, ale teraz vidím niečo, čo ma doslovne vydesilo na smrť, lebo to neviem pochopiť. Ako hľadím do tej diery, na toto miesto ohňa, kriku a mučenia, zrazu sa všetko zavrie do tmy. Keď otvorím oči, ležím v nemocničnej izbe v Knoxville, Tennessee. Moja žena sedí pri mne. Po celom tele mám množstvo štychov. Ruku sa síce podarilo zachrániť, ale mal som na nej vyše 100 štychov. Pozeral som do tváre mojej ženy, ale vôbec som si neuvedomoval, kde to som, ani som nevnímal nič okolo seba. Jediné, čo som mal pred očami, bolo to, čo som pred chvíľou videl. Mal na tvári veľmi čudný výraz, vyzeral veľmi vystrašene. Povedal, neviem, čo sa to so mnou dialo, ale bol som na príšernom mieste. Presviečala som ho, celý čas ležíš tu v nemocnici. Ale on vytrvale tvrdil, nie, bol som niekde inde. Vysvetloval, neviem presne, čo to bolo, ale bolo to hrozné, hrozné miesto. Stále počujem tie zúfalé výkriky. Stále cítim ten hrozný zápach. Stále si viem predstaviť tú horúčavu. A stále počujem hlasy ľudí, ktorých som roky poznal a ktorí na mňa kričali, aby som sa vrátil späť. Počas tých dní, ktoré nasledovali, som skúšal všetko možné, aby som na toto zabudol. Skúšal som sa opíjať, ale nešlo to. Skúšal som sa nadrogovať, ale nešlo to. Skúšal som všetko možné, len aby som to vyhnal z hlavy, ale nepodarilo sa mi to. Jedného rána, o niekoľko mesiacov neskôr, som prišiel domov, kde ma čakala žena. V noci som sa pokúšal opiť sa, ale nešlo to. Keď som vstúpil do domu a išiel do spálne, svetlo tam ešte svietilo, na posteli sedela moja žena a v lone mala položenú veľkú otvorenú knihu. Pozrela na mňa, jej tvár doslova žiarila a povedala, Rony, dnes v noci som prijala Pána Ježiša Krista ako svojho spasiteľa. Nemusela mi veľa rozprávať. Naše životy boli naplnené agóniou. Ona vyrastala v Chicagu, jej otec bol pravidelným návštevníkom barov v južnej časti mesta a ona sama nevedela vôbec nič o Bohu, cirkvi alebo náboženstve. Jej tvár bola poznačená bolesťou a modrinami, ktoré jej zostali ako následok môjho hrubého správania sa, násilia, alkoholizmu a užívania drog. Boli časy, kedy som zmizol na mesiace a ona s deťmi netušila, kam som išiel. Teraz jej tvár vyzerala inak. Modriny úplne zmizli a úsmev nahradil žial a agóniu. Pozerala na mňa a povedala, Ježiš ma dnes v noci zachránil. Išiel by si so mnou vypočuť si niečo o tom človeku nazývanom Ježiš? Na pár sekúnd som sa zamyslel. Už som skúsil v živote všetko iné a nič mi nefungovalo. K ľuďom, ktorých mám najradšej, moju ženu a moje deti, sa správam otrasne. A tak som súhlasil, že s ňou pôjdem. O pár týždňov neskôr, v nedeľu ráno, a bolo to presne 2. novembra 1972, tesne pred 12. hodinou na poludnie, sa postavil v cirkvi pastor, aby čítal z Biblie. Sedel som v miestnosti úplne vzadu, o Biblii som nevedel vôbec nič. Nevedel som, ako sa mám v cirkvi správať. Keď sa ten muž postavil k pultu a začal čítať z Biblie, z Evanjelia Jána, a začal práve týmito slovami. Hľa, baránok Boží, ktorý odníma hriech sveta. Keď povedal baránok, zaujal tým moju pozornosť.
Nijaká iná časť Biblie by ma neoslovila, ale keď spomenul baránka, získal pozornosť tohto hriešníka so srdcom tvrdým ako kameň. Dôvodom bolo to, že keď som mal 9 rokov a vyrastal som ako veľmi chudobné dieťa v horách východného Tennessee, u otca, ktorý poznal len hnev, bitie a alkohol, tak naša susedka mi darovala maličkého baránka. Každý týždeň som musel ísť 2 kilometre, aby som sa dostal do školského autobusu. Keď som raz prechádzal cez jej dvor, zastavila ma a povedala: "Synu, mám pre teba dnes dar." A ukázala mi maličkého baránka. Zobral som ho domov a stal sa mi priateľom, jediným priateľom, ktorého som kedy mal. Boli sme takí dobrí priatelia, že ma po celý čas všade nasledoval a čakával ma, keď som vystúpil z autobusu a vracal sa cez lesy a polia domov. Keď som sa jeden večer vracal, môj baránok ma nečakal a počul som otca, ako vykrikuje a nadáva. Keď som sa dostal k nemu, videl som, že na nejakom starom type auta vymieňa práve pneumatiky. Snažil som sa prejsť pomimo, lebo som nechcel, aby mi nadával, a tak som sa rozhodol obísť ho. Keď som sa dostal na druhú stranu auta, pozeral som dole a tam ležal môj baránok. Bielu vlnu mal zaliatú krvou a v tele mal zapichnutý veľký automobilový kľúč. Baránok sa predtým motal zvedavo okolo a môj otec v opileckom návale zlosti vrazil to, čo mal práve po ruke, do jeho tela. Keď som videl môjho baránka, môjho jediného priateľa mŕtvého, začal som kričať ako 9-ročné dieťa. Bežal som do lesa volajúc: "On zabil môjho baránka! On zabil môjho baránka!" A v 9 rokoch nenávisť a násilie vnikli do môjho života a úplne ho ovládli. Od tohto okamžiku už som nikdy nebol ten istý človek. V 12 rokoch som ušiel z domu, dali ma do polepšovne a potom som bol uväznený znovu a znovu a znovu. Nemal som nejaký rešpekt voči autoritám, nenávidel som každého, kto reprezentoval nejakú autoritu nado mnou. Keď som mal 15, už som mal za sebou uväznenie pre odsudzenie auta a drobné krádeže, a ako 15-ročný som bol odsúdený za zabitie človeka. Keď pri automobilovej havárii som spôsobil smrť človeka a skaličil ďalších ľudí na celý život. Keď sa toto stalo, rozmýšľal som, či ma vôbec niekedy v živote stretne niečo dobré. Keď ten pastor spomenul baránka, hneď ma zaujal. Potom povedal: "Ježiš Kristus je Boží baránok, ktorý zomrel a vylial svoju krv, aby hoci kto chce, mohol mať nový začiatok, bolo mu odpustené a mohol začať odznova." Po týchto slovách som sa postavil, aby som odišiel z miestnosti, lebo som si povedal: "Nikto ma nesmie vidieť plakať." Neplakal som od 9 rokov, nebojím sa nejakého stvorenia na celej zemi a nikto ma neuvidí plakať. Vstal som, že odídem, ale zrazu som sa otočil a začal kráčať do prednej časti miestnosti. Pomodlil som sa zvláštnu modlitbu, lebo som nepoznal ani modlitbu hriešníka, ani modlitbu z Biblie z listu Rimanom na spasenie. Povedal som Bohu: "Bože, ak existuješ, Ježiš, ak naozaj si Boží baránok, prosím ťa, zabi ma, alebo ma uzdrav. Už viac nechcem žiť. Som na nič manžel, som na nič otec, nič vo mne nie je dobré." V okamžiku, ako som to povedal, bolo to, ako by temnota zmizla z môjho života. Vyhrkli mi slzy a prvý raz od mojich 9 rokov mi slzy začali tiecť po tvári. V tom okamžiku pocit viny zmizol z môjho života. Násilie, hnev a nenávisť zmizli z môjho života. A Ježiš Kristus sa stal vtedy pánom a záchrancom môjho života.
Nevedel som, čo sa bude diať od tej chvíle ďalej. Ale Boh uzdravil moju myseľ, moje spomienky a bol som okamžite oslobodený od drogovej a alkoholovej závislosti. Zároveň mi tam bolo jasné, že musím ľuďom rozprávať to, čo som zažil. Môj život bol zachránený len preto, aby som ľuďom hovoril o mieste, ktoré som videl, a o nádeji v Ježišovi Kristovi, ktorý zachránil ľudstvo od tohto strašného osudu. Som tu opäť a s otázkou, je peklo len pre zlých, alebo aj pre dobrých ľudí? Ale predtým si povieme o tzv. OBE a NDE zážitkoch. Klinická smrť znamená to, že srdce aj dýchanie zastane a my ich musíme naštartovať späť. Títo ľudia sa vrátia zo smrti do života. Je to možné dovtedy, kým nenastane biologická smrť, keď odumrie mozog. NDE, skúsenosť blízkosti smrti, a OBE, mimotelový zážitok, sú niečo iné. Skúsenosť blízkosti smrti je to, keď namierim na vás zbraň a chcem vaše peniaze. Možno sa vydesíte až k smrti, ale stále žijete. Takýto zážitok majú aj mnohí ľudia, čo prežili ťažkú autohaváriu a takmer zomreli. Boli blízko, ale srdce ani dýchanie nezastali. Mnohé knihy však miešajú zážitky NDE a OBE s príbehmi ľudí, ktorí naozaj prežili klinickú smrť. My tu skúmame len príbehy ľudí, ktorí skutočne zomreli a vrátili sa späť. OBE, mimotelový zážitok, znamená dostať dušu z tela bez zomretia. Ide o to, aký je to pocit byť mŕtvy bez toho, že zomriete. Vypôsobí to napríklad hlboká hypnóza, robia to guruovia v Indii cez meditačné techniky a mantry, dá sa to dosiahnuť chemickou hypnózou alebo rôznymi okultnými praktikami alebo využitím tzv. Hadej sily kundalíny, ktorá sa koncentruje v dolnej časti chrbtice a pomocou energetických centier tzv. Čakier. Tento druh energie využíva aj akupunktúra. Existujú rozličné metódy, ako sa dostať von z tela, aby ste mohli okúsiť život mimo tela, keď sa duch oddelí od tela, a takýmto spôsobom definuje smrť aj Biblia. My tu budeme hovoriť o trvalom oddelení, nie o takom, ktoré si dokáže človek vypôsobiť sám. Takže dnes tu neskúmame žiadne prípady NDE alebo OBE, ale len prípady skutočnej klinickej smrti. Do tejto kategórie patrí väčšina pravých skúseností po smrti. Jedného takéhoto človeka vám dnes predstavíme. Volá sa Charles McCaig a tento 57-ročný poštár mal problémy s bolestiami v oblasti hrudníka. Zobrali sme ho na vyšetrenie a postavili ho na bežiaci pás, až sa táto bolesť objavila znova. Bol pripojený na EKG a to začalo ukazovať divné hodnoty. Vedeli sme, že má bolesti, ale než sme mohli zastaviť prístroj, pán Cake zrazu padol mŕtvy. Toto sa stáva veľmi, veľmi zriedka, takže sa nemusíte obávať EKG záťažového testu. Keď sa zrútil na zem, začal sa zmietať v krčoch, ako väčšina ľudí tesne po smrti, keď srdce nedostáva krv do mozgu. Oči sa mu obrátili stĺpkom, zmodral a prestal dýchať. Sestrička začala s umelým dýchaním a ja s externou masážou srdca. Divná situácia nastala, keď som zastavil masáž, aby som pripojil kardiostimulátor. Keď som sa prebral, doktor povedal, že vlasy mi doslova stáli dubkom a oči som mal vytreštené. Bol som vystrašený na smrť, naplnený hrôzou. Môj život by ste označili ako normálny. Dosť som navštevoval párty, ale nič zlého sme tam nerobili. Keď som bol malý, chodieval som do kostola, lebo moji rodičia mi často hovorili, poď, ideme do kostola. Vôbec som si však neuvedomoval, čo znamená byť v cirkvi alebo prijať Krista, až do dňa, keď sa mi toto prihodilo. Keď som raz ráno pracoval, musel som odísť na kliniku v našom meste. Tam som chcel lekárovi povedať, že si myslím, že som asi práve dostal infarkt. Nakoniec som to nepovedal nikomu a tak ma poslali na kliniku, kde pracoval doktor Rawlings.
Vyšetrovali ma tam 3 alebo 4 dní a potom ma dali na záťažový test. Počas testu si pamätám, ako som personálu povedal, že asi umieram a že chcem zísť dole z pásu. A to je tá posledná vec, ktorú si vôbec pamätám. Keď som sa prebral, doktor Rawlings mi dával masáž srdca a spýtal sa ma, čo sa so mnou deje, lebo som vyzeral veľmi zdesený. Povedal som, bol som v pekle a potrebujem pomoc. Odpovedal, peklo si nechajte pre seba, ja som doktor a pokúšam sa zachrániť vám život. Na peklo potrebujete farára. Pokračoval v masáži a druhou rukou sa pokúšal zaviesť kardiostimulátor. Začal som upadať znovu do tmy a tak pokračoval v masáži, aby ma dostal späť. Pozoroval som, čo sa deje. Niektorí to popisujú, ako by lietali vo vzduchu pod stropom. Bol som nad všetkými a díval sa na to, čo robia. Stále som nariekal, prosím, pomôžte mi, nechcem sa vrátiť do pekla. Sestrička povedala doktorovi, musíte mu pomôcť. Doktor povedal, opakujte túto modlitbu po mne. Verím, že Ježiš Kristus je Syn Boží. Ježiš, zachráň moju dušu. Zachovaj ma nažive, aby som mohol žiť s tebou navždy. A keď zomriem, prosím, zachráň ma od pekla. Po tomto, keď som viackrát odišiel z tela, moje zážitky boli už len príjemné. Videl som svoju nevlastnú mamu, aj svoju mamu. Mama mi zomerela, keď som mal asi 5 mesiacov. Nikdy som nevidel jej fotku, ale aj tak som ju ihneď dokázal spoznať. Moja nevlastná mama zomerela asi pred 10 rokmi. Obe tam stáli spolu, ale ja som s nimi nemal vôbec žiadny kontakt. Jediné, na čo si pamätám, bolo to, že vystierali ruky smerom ku mne. Neskôr som si spomenul, že som si všimol niečo, o čom som vždy počul, ale teraz som si to overil. Doktor Rowling sa ma spýtal, čo tým mienim. Odpovedal som, vždy som počul, že si nemôžeš zobrať peniaze so sebou a keď som si obzeral mami, nemali vrecka. Viem, že to znie bláznivo, ale chcel som si zapamätať všetko, čo som videl. Určite som vedel, že sa vrátim, aby som to vyrozprával. Po stretnutí s nimi nasledoval ďalší zážitok. Kráčal som po cestičke, ktorá bola olemovaná farbami, veľmi žiarivými farbami. Aj keď sa príliš nevyznám v umení, ale nikto, ani Rembrandt by nedokázal nakresliť takéto farby. Boli tak žiarivé. Obklopilo ma žiarivé svetlo a dodnes verím, že to bol Duch Svätý, ktorý ma obklopil a staral sa o mňa. Nikdy v živote som sa necítil tak dobre a tak bezpečne. Keď sa toto všetko skončilo, až potom som si uvedomil, čo sa stalo. Bolo to dvojité obrátenie. Táto krátka modlitba obrátila k Bohu nielen toho ateistu, ktorý zomieral na podlahe, ale aj mňa, toho ateistického doktora, ktorý ho oživoval. To je jediný dôvod, prečo tu teraz pred vami stojím, aby som vám povedal, že život po smrti existuje, ale nie je vždy dobrý. Po tom, čo ste videli, je väčšine z vás jasný rozdiel medzi zamdletím, klinickou smrťou a biologickou smrťou. Vezmime si príklad Charlesa McCaiga. Stál na bežiacom páse a ja som vedel, že je v klinickej smrti. Tváril sa veľmi vystrašene, chcel sa niečo spýtať a vyjavene na mňa hľadel. Ako kráčal na páse, zbadal som, že jeho srdce a dýchanie zastali, a on pritom ešte nejakú chvíľu kráčal a hovoril so mnou, až kým nedostatok krvi v mozgu spôsobil, že padol mŕtvy. Bol mŕtvy a ani o tom nevedel. Mal som mu to povedať. Čo sa s ním dialo potom? Ihneď sme začali s resuscitáciou, to jest s masážou srdca a umelým dýchaním. Podarilo sa nám rozbehnúť srdce, obnoviť dýchanie a pacient ožil. Toto bol prípad klinickej smrti. Biologická smrť by nastala, ak by uplynul časový interval približne 4 až 6 minút potom, ako zastalo srdce, nedodávalo by viac kyslík do mozgu a po zastavení dýchania. Mozgové bunky, ktoré sú najcitlivejšie z celého tela, by začali odumierať a nastala by smrteľná strnulosť, telo stuhne ako doska. Tu by už pomohlo jedine vzkriesenie, ktoré dokáže urobiť len Boh. My môžeme urobiť len resuscitáciu. To je nám povolené.
Ďalej vám ukážeme prípad doktora Whittakera, ktorý bol v čase nášho príbehu ateistom a s Bohom nemal vôbec nič dočinenia. Prihodilo sa mu však niečo, čo zmenilo jeho život. Pozývame vás, aby ste to teraz spolu s ním mohli prežiť. Stalo sa to vo februári roku 1975. V tom čase som bol závislý na alkohole. Brával som síce aj nejaké ľahšie drogy, ale mojou najväčšou záľubou bol predsa len alkohol. Ten sa mi úplne vymkol spod kontroly. Mal som vtedy veľa priateľov v zábavnom priemysle. Medzi nimi bol napríklad aj Ringo Starr a mnohí ďalší. Práve natáčali pre televíziu na západnom pobreží USA a jeden z nich mi zavolal a spýtal sa ma, či nechcem prísť. Povedal som mu, že prídem veľmi rád, lebo som vedel, že tam bude veľa chlastu a zábavy. A pokým oni natáčali, ja som si to tam užíval. Potom, čo som tam strávil 3 alebo 4 dni, som ochorel. Ochorel znamená, že som cítil prudkú bolesť v bruchu a preto som odletel do Oklahoma City. Tam som zavolal môjmu priateľovi senátorovi a požiadal som ho, aby pre mňa poslal auto. Poslal mi auto a zaviezli ma domov. Tam som sa prihlásil na vyšetrenie vo Whatleyho nemocnici v Texarkane. Bolo to vo februári roku 75. Keď ma vyšetrili, tak zistili, že chemické zložky v mojom tele boli tak mimo normálnych hodnôt, že mi museli dávať umelú výživu, aby ma dali dokopy. V čase, keď sa to stalo, som bol ateistom. Nie hociakým, ale veľmi zatvrdilým ateistom a žil som len pre seba. Ateisti sú zameraní na seba a žijú pre seba. Takýto som bol, keď som sa v roku 75 ocitol v nemocnici. Ležal som tam 3 dní a potom ma operovali. Po operácii ma dali na jednotku intenzívnej starostlivosti a keď som sa prebral, bol som pripojený na respirátor, ktorý dýchal namiesto mňa. Nebol som vôbec schopný rozprávať a ležal som tam v kóme. Ale počul som nemocničný personál hovoriť o tom, aký som chorý, ako zomriem a že sa už nikdy nedostanem z nemocnice. Vtedy som mal veľmi dlhé vlasy, lebo sa mi to páčilo a počul som, ako jeden chlapík hovorí, fí, ten ale má dlhé vlasy. Niekto druhý povedal, nie také dlhé, aké ich bude mať, keď sa dostane odtiaľto. A tretí hlas odpovedal, nikdy sa odtiaľto nedostane, zomrie. Po 3 dňoch som už dokázal dýchať sám. Pamätám si, ako mi doktor Duncan, chirurg, ktorý ma operoval, povedal, Don, ak máš niečo, čo treba dať do poriadku, ak je niečo, čo musíš podpísať, urob to čo najskôr, lebo nie sme si istí. Nie sme si istí, koľko času ešte máš. Vedel som, že to, čo mám, je ťažká forma akútnej hemoragickej nekrotickej pankreatitídy. S touto chorobou neprežijete. Dá sa žiť s pankreatitídou, môžete žiť dokonca aj s akútnou pankreatitídou, ale nie s takou chorobou, akú som mal ja. Doktor povedal mojim dvom synom, že do rána bude mŕtvy. Neočakávali, že by som to prežil. A tak tam ležím ako človek, ktorý sa otvorene hlási k ateizmu. Hlásiť sa k ateizmu znamenalo, že som neveril v Boha. Veril som v energiu vesmíru, lebo som ju videl. Stretol som sa so životom aj so smrťou, lebo ako lekár som sa pohyboval medzi nimi. Veril som v niečo. Ale prosím vás, nehovorte mi o Bohu. A najmä mi nehovorte o nejakom vzkriesení a narodení z Panny a o podobných nezmysloch, lebo ja som vedec, výskumník, mám z toho doktorát. A väčšina ľudí z oblasti vedeckého výskumu neverí v Boha. Oni neveria v nejakú zvrchovanú bytosť. Teraz už síce začínajú veriť, že vesmír je starostlivo usporiadaný, lebo čím viac ho spoznávame, tým viac ten poriadok vnímame. Ale ja som bol ateistom. Je veľmi ľahké byť ateistom, keď ste úspešní, a keď ste sa dokázali vypracovať z ničoho na jedného z najvplyvnejších ľudí v tej časti krajiny, kde žijete. Na jedného z politicky najmocnejších ľudí v štáte Oklahoma. Je veľmi ľahké byť ateistom, keď sa vám toto všetko podarilo. Môžete kľudne odpočívať a hovoriť, ja Boha nepotrebujem. Čo je to Boh? Je však veľmi ťažké byť ateistom, keď už ležíte na smrteľnej posteli, pretože vtedy začnete uvažovať. Čo ak títo ľudia majú naozaj pravdu?
Viete, existoval jeden človek, volal sa Ron Short, ktorý stál medzi mnou a bránami pekla. Jeden človek, ktorý mi ešte predtým, než som ochorel, 5 rokov rozprával o Ježišovej láske. Jeden človek. Hovorievali sme spolu a mal som ho naozaj rád, pretože vždy urobil to, čo slúbil, že urobí. Bol jediným človekom, ktorého som počul verejne hovoriť o tom, že je kresťan a ktorý zároveň aj žil podľa toho, o čom rozprával. Naozaj som si ho vážil. Síce som neveril tomu, čo hovoril, ale vážil som si ho. Ale keď som ležal na smrteľnej posteli a vedel som, že onedlho zomriem, hádajte, na koho som myslel. Premýšľal som, čo ak má Ron pravdu? Čo ak naozaj existuje nebo a peklo? A ihneď potom táto najnaliehavejšia otázka naplnila moju myseľ. Ako môžem byť spasený? Čo to je spasený? Čo to je spasený? Ako môžem byť spasený? Preto som dal poslať pre Rona. Chcel som, aby prišiel a aby urobil všetko, čo bolo treba. Nemal som ani potuchy, čo má so mnou spoločné nejaký človek, ktorý pred 2000 rokmi v Izraeli visel na dreve. Ale vedel som, že má niečo, čo ja musím mať. V tú noc som poslal pre Rona, ale Ron nebol doma, lebo odišiel do Alabamy. Tak som požiadal známych, aby ho zavolali ku mne. Tá noc bola najdlhšou nocou, akú som kedy v živote zažil. Či už predtým, alebo potom. V tú noc, ako som ležal v posteli, začal som strácať vedomie a začal som odchádzať. A ako som odchádzal, začal som zostupovať dole. Bola tam temnota. Bola tam taká strašná tma. Bol to pocit, ako by tá najtemnejšia temnota prenikla do vášho najhlbšieho vnútra. Môžem určite povedať, že som opustil svoje telo, pretože si presne pamätám, ako som sa do neho opäť vrátil. Neviem, kam som sa dostal mimo svojho tela. Sú ľudia, ktorí hovoria o svetle, sú ľudia, ktorí hovoria o vznášaní sa nahor, sú ľudia, ktorí hovoria o teple alebo o láske. Ja som necítil nič také, nič takéto. Vnímal som len nevýslovnú hrôzu. Nevýslovnú hrôzu. Pretože som vedel, že ak dokončím túto cestu, ak padnem až dole, už sa nikdy nevrátim späť. V mojom najhlbšom vnútri som to jednoducho vedel. A tak som zápasil celú noc. Neskôr mi povedali, že som nielen zvliekol plachtu z madracu, ale stiahol som celý matrac na seba, lebo som musel vydržať. Musel som počkať, až kým sem nepríde Ron. Čokoľvek mal urobiť, musel som dovtedy vydržať. Ale opäť, ako som opúšťal svoje telo, klesal som dole do hlbokej, hlbokej temnej hrôzy. Začala mi chladnúť pokožka. Nebol to taký druh chladu, ako keď vyjdete von do zimy. Nie, toto bol mrazivý závan, prenikajúci do špiku kostí mojich nôh a vnímal som, ako postupuje hore do celého tela. A znovu som opustil svoje telo a bol som v tej temnote, v tom prázdne. Pamätám si jeden návrat späť do tela, pretože keď som doň vošiel, bolo to takéto. Presne takéto. Cítil som úder v tele, moje fyzické telo zadunelo, keď som doň vošiel späť. Verte mi, je to ten najstrašnejší, najdesivejší zážitok, aký som kedy zažil. Zápasil som celú noc a nasledujúce ráno medzi 9:30 a 10:00 prišiel Ron. Vošiel a povedal, doktor Whittaker, aké šance vám dávajú? Povedal som, Ron hovoria, že nemám žiadnu. On na to, teraz je ten správny čas. Súhlasil som, máte pravdu. Predtým som ho preklínal, plúval som naň, ale teraz nastal ten správny okamih, lebo som musel mať všetko to, čo mal on, pretože na zemi mi už zostávalo len málo času a netušil som, kedy sa vyberiem na ďalší výlet a dôjdem až do konca.
Vtedy ma Ron jednoducho previedol modlitbou hriešníka. Nemal som ani tušenia, čo je to za modlitba, ale dôveroval som Ronovi. Viedol ma v tom, čo sa mám modliť a povedal mi, že Ježiš zomrel za moje hriechy a že zomrel aj za hriechy celého sveta. Síce som tomu celkom nerozumel, ale ukázal mi v Božom slove, kde je to napísané. Musíte pochopiť, že ja som človek kníh. Veľkú časť svojho života, 25 alebo 26 rokov som strávil v knihách, vo všetkých možných druhoch vedeckých kníh. Mám akademické vzdelanie z chémie a rôzne iné druhy vzdelania, až po doktora medicíny, mnohostranné vzdelanie. A tak mi rozprával a ja som mu uveril, lebo je to napísané v tej knihe. Bola to pre mňa nová kniha a nazývala sa Biblia. A tak som nechal Rona, aby ma viedol v modlitbe hriešníka a opakoval som ju po ňom. Môžem vám povedať jednu vec. Zrazu na mňa zostúpil taký pokoj, aký som nikdy predtým nepoznal. Hľadal som takýto pokoj. Hľadal som ho vo fľašiach, v alkohole, v injekčných striekačkách, v drogách, u žien. Hľadal som ho na všetkých miestach, ale v mojom živote nebol žiadny pokoj. Ale od chvíle, ako som prijal Ježiša Krista ako svojho pána a spasiteľa, už som sa viac nebál. Stále som veril tomu, že zomriem, pretože som vedel, že nemôžem prežiť stav, v ktorom sa nachádzam. Vedel som to, veď som doktor. Vedel som, že v tomto stave sa nedá ďalej žiť. Ron mi ukázal takéto miesto v Biblii. Tieto znamenia budú nasledovať tých, ktorí uveria. Budú klásť ruky na nemocných a tí sa uzdravia. Dnes chodím po tejto planéte a neužívam žiadny inzulín, žiadne enzymy, jem hocičo, na čo mám chuť. A každý deň Boh produkuje v mojom tele tie správne látky na to, aby som žil bez užívania akýchkoľvek liekov. Keď vidíte, ako sa slepé oči otvoria, vidíte chromy chodiť, malomocenstvo zmiznúť, keď to vidíte na vlastné oči, keď toto vidíte, nemusíte mať doktorát z jadrovej fyziky, aby ste zistili, že Biblia je pravdivá. Ako je to možné, že ľudia majú tak rozličné zážitky s peklom? Biblia nehovorí vždy len o ohni, ale spomína tiež vyhnanstvo, oddelenie od Boha, totálna temnota a zožieranie červami, ktoré nikdy nezomierajú. Väčšinou sú to však plamene. Existujú aj niektorí ľudia, ktorí si to miesto nevedia vizuálne predstaviť. Napríklad doktor Whittaker. Aj to, že niekto vidí aniela svetla, môže byť niekedy klamlivé. Napríklad Biblia spomína, že dokonca sám Satan sa dokáže premeniť na aniela svetla a podviesť mnohých. Aké svetlo ľudia videli na konci tunela, najmä ak sa jednalo o niekoho, kto vedel, že si nezaslúži dostať sa do neba. Takéto prípady sa vyskytujú. Ku podivu na opačnej strane sa nič také nedeje. Tí, čo sa ocitli v pekle, presne vedeli, kam patria. Bez vypytovania presne vedeli, prečo sú tam. Ježiš sám o tomto hovorí v Matúšovom evanjeliu. Ak Satan vyháňa Satana, ako obstojí jeho kráľovstvo? V tomto prípade to znamená, že Satan neukáže ľuďom realitu pekla, pretože by to pracovalo proti jeho kráľovstvu a jeho klamstvám. Nie, to nie je možné. Ale ako aniel svetla dokáže podviesť mnohých. Ale bez ohľadu na to, akú časť pekla tí ľudia zakúsili, či už to bola totálna temnota alebo oheň, na žiadne z týchto miest sa už nikdy nechcú vrátiť. Ježiš im povedal, ja som cesta, pravda a život. Nik neprichádza k Otcovi, ak len nie cezo mňa. Biblia, Evanjelium Jána. Náhodný prieskum ukázal, že mnohí ľudia neveria v ozajstné nebo a peklo. Mnohí z tých, ktorí veria v ich existenciu, majú rozdielne názory na to, ako sa človek dostane na jedno alebo druhé miesto. Neverím, že existuje peklo, ale verím v existenciu neba. Musí existovať niečo viac, než len naše krátke bytie na tejto zemi. Musí byť niečo, čo nasleduje za tým. Verím, že každý zaplatí za to,
čo robil v živote. Ale neverím tak celkom tomu, čo Biblia hovorí o pekle ako o mieste ohnivých plameňov. Verím, že peklo je jednoducho to, čoho sa najviac bojíte a všetko to, čo vy sami považujete za zlé. Za to sa píká na veky. A tiež verím, že nebo je miesto, kde žijete zvyšok svojho života v pokoji tak dlho, ako milujete Boha, žijete pre Neho a podľa Jeho slova. Verím, že existuje nebo. Určite je nejaké nebo. Nie som si už taká istá o pekle. Ako ho vysvetlíte? Avšak nebo, áno, určite existuje. Nemyslím si, že je nevyhnutne potrebné chodiť do kostola, aby ste sa dostali do neba, alebo že musíte veriť Biblii. Jednoducho žite dobrým životom. Peklo je vyhradené pre zopár naozaj zlých ľudí. Snaď pre niekoho, kto zámerne niekoho zavraždí. Vražda je asi jediná vec, ja by som si myslel, za ktorú budete pikať v pekle. Nie som si naozaj istá, čo vás dostane do pekla, alebo ako sa dostať do neba. Skutočne to neviem. Myslím, že neexistuje nejaké nebo alebo peklo, iba posmrtný život. Neviem presne, aké to bude. Myslím, neviem, čo tam je, ale myslím si, že to bude asi niečo medzi tým, predpeklie alebo očistec, kde všetci pôjdeme. Nebude to ani príliš pohodlné, ani veľmi traumatizujúce. Verím, že všetci majú svoje vlastné myšlienky o nebi a o pekle. Nebo je to, čo ľudí robí najšťastnejšími, na čo sa tešia v budúcnosti a čomu pevne veria ich vlastnou vierou. Už či je to Boh alebo nejaká bytosť, veria, že nebo existuje a k tomu smeruje ich život. Moja dcéra sa hlási k ateizmu, ale niekde v hĺbke mysli má predstavu o tom, čo očakáva potom, keď tento život skončí. A pre mňa toto je všetko, čo je treba. Nepotrebujem k tomu Boha. Ja verím svojim vlastným spôsobom viery, ktorá je viac menej metafyzickou vierou. Verím, že čokoľvek vnímate na zemi, aký máte pohľad na nebo, aké to tam bude, tak to je vaša osobná predstava a presne takýmto sa to stane, keď zomriete. Takže ak veríte, že je vo vás božský zdroj a že ste v svojej podstate dobrým človekom a ste šťastným človekom, tak to je to, čo sa vám stane po vašej smrti. Ale neverím, že budete potrestaní a pôjdete na ohnivé miesto, ak ste nežili svoj život tak, ako si organizované náboženstvá myslia, že ste mali. Mnohí ľudia sa pokúšajú zriediť posolstvo pekla a neba, keď hovoria, že žiadne z týchto miest neexistuje. Tak teda jedzme, pime a buďme šťastní. Ak sa nebudeme nikomu zodpovedať, neexistuje nejaký hriech. A ak neexistuje hriech, Kristus zomrel zbytočne. Ak Kristus zomrel zbytočne, na čo nám je Boh? Toto je nová filozofia náboženského hnutia New Age, ktoré tvrdí, že peklo neexistuje. Väčšina ľudí dúfa v to, že takéto miesto neexistuje. Sú ľudia, ktorí chodia do nemocníc, aby navštívili našich blízkych s posolstvom New Age, ktoré je presným opakom toho, o čom tu hovoríme. Je to tzv. NDE náboženstvo, viera ľudí, ktorí mali skúsenosť blízkosti smrti. Pozri, ja som bol v nebi, hovoria pacientovi, ktorý zomiera. Videl som svetlo a vrátil som sa. Všetko je fajn, neexistuje žiadne skladanie účtov ani nejaké peklo. Nebeské brány sú doširoka otvorené pre všetkých, čo zomrú. Pozri na mňa, ja som ateista a som tu. Nemusíš mať starosti. Smrti sa vôbec nemusíš báť. Ja tu zostanem s tebou. Tvoja rodina sa príliš bojí na to, aby tu bola pri tebe, keď zomieraš, ale ja nie. Dovol mi držať ťa za ruku a rozprávať ti o tých úžasných veciach, ktoré ťa tam očakávajú. O tom nádhernom svetle na konci tunela, kde nie je nejaká starosť ani prehra. Len výhra. Si prijatý taký, aký si. Neexistuje žiadne nebo ani peklo. Je tu len večnosť pre všetkých. Toto je filozofia hnutia New Age, zvaná Viera Omega, podľa ktorej sa každý dostane do neba. V poslednom období títo ľudia prichádzajú do nemocníc a utešujú tým zomierajúcich, lebo kresťania túto službu zanedbávajú. Služba umierajúcim je celkovo najviac zanedbávanou službou. Nikto to nechce robiť, lebo všetci sa boja umierajúceho pacienta. Ale ten zomierajúci človek chce vedieť, aké je vlastne zomieranie. Bolí to? Existuje život po smrti?
Existuje nebo a peklo. Ako si môžem byť istý, že sa dostanem do neba? A vy môžete povedať, že je to nezaslúžený dar od Boha a ako ho môžu dostať. Teraz vám chceme predstaviť Howarda Storma. Tento profesor literatúry a umenia navštívil so svojimi študentami Paríž, kde mu náhle praskla žalúdočná stena a vred, zapálila sa mu pobrušnica, nasledoval šok, náhla smrť, klinická smrť, resuscitácia a skúsenosť pekla. Ako 38-ročný vysokoškolský profesor, ktorý vyučuje o umení, som so skupinou študentov a mojou manželkou cestoval po Európe. Cestovali sme už 3 týždne a toto bol predposledný deň nášho pobytu. Keď sme boli v Paríži, o 11. hodine dopoludnia mi náhle praskla žalúdočná stena. Keď sa to stalo, pocítil som najprenikavejšiu bolesť, akú som kedy v živote zažil. Táto bolesť ma zrazila k zemi. Zvíjal som sa na zemi, reval som, kopal som okolo seba, stonal som a hulákal. A tak moja žena zavolala na recepciu a odtiaľ privolali rýchlu zdravotnú pomoc. Keď prišiel doktor, naložili ma do sanitky, lebo im bolo jasné, čo sa mi stalo. Sanitka ma previezla do mestskej všeobecnej nemocnice, vzdialenej asi 12 kilometrov, kde ma dali na jednotku intenzívnej starostlivosti. Tam ma vyšetrili ďalší dvaja doktori, ktorým bolo hneď jasné, o čo ide, a preto ma previezli na chirurgické oddelenie, ktoré bolo o pár blokov ďalej. Pretože tam práve nebol žiadny chirurg, ktorý by operoval, len ma tam odložili. Tak som tam ležal možno 8 až 10 hodín bez akýchkoľvek liekov a vyšetrení. Vôbec nikto si ma nevšímal a ja som čakal, kedy príde nejaký chirurg a urobí mi túto životne dôležitú operáciu. Bolo asi 8:30 večer, keď prišla sestra a povedala, že im je to veľmi ľúto, ale nemôžu dnes zohnať žiadneho chirurga a že ho zoženú zajtra. Keď to povedala, uvedomil som si, že je po všetkom. Vedel som, že toto je môj koniec. Jediné, čo ma držalo pri živote, bolo to, že som nechcel zomrieť. Zomieranie ma desilo na smrť, pretože vtedy som bol ateistom, neveriaci, človek, ktorý žije len pre potešenie z prítomnosti, a umieranie bola tá najhoršia, okrem bolesti, ktorú som cítil, tá najhoršia vec, čo sa mi mohla prihodiť, lebo znamenala koniec života a potom už nebude nič. Ale keď mi to oznámila, tak predstava, že v takejto bolesti musím vydržať ešte minúty, hodiny, bola neznesiteľná a vzdal som to. Pevne som sa držal nádeje, že zoženú doktora, vezmu ma na sálu, otvoria ma a vyriešia môj problém. Ale keď mi povedali, že ho nemôžu zohnať, povedal som žene, je čas rozlúčiť sa, lebo o chvíľu zomriem. Postavila sa, objala ma, ja som ležal v posteli, povedala mi, ako veľmi ma ľúbi, a ja som jej povedal, ako ju veľmi ľúbim, a bolo to veľmi smutné. Dali sme si posledné s Bohom, povedali sme si ešte veci, ktoré si poviete, keď ste 20 rokov zosobášení. Nemôžem o tom už hovoriť, lebo by som sa rozplakal. Potom sa posadila, lebo vedela, že nastal koniec. A ja som to vedel tiež. Bolo veľmi ťažké hľadieť na ňu, ako plače. Preto som zavrel oči a nechal som všetko tak a upadol do bezvedomia. Bol som v bezvedomí len veľmi krátko, možno niekoľko minút. A zrazu som bol pri vedomí. Otvoril som oči a keď som sa rozhliadol, stál som vedľa svojej postele. Presne som vedel, kde sa nachádzam a čo sa doteraz stalo. Mysel som mal dokonale jasnú. Cítil som sa živší a skutočnejší, než kedykoľvek predtým v živote. Ľudia sa pýtajú, bol si duchom? Naopak, bol som veľmi, veľmi živý. Keď som si obzeral izbu, všimol som si, že niečo je na posteli pod plachtou, nejaké telo. Nahol som sa cez posteľ, lebo hlava bola otočená na druhú stranu, pozrel som do tváre a vyzeral ako moja. To nie je možné, veď tu stojím živý a cítim sa dobre. Nie dobre, ale výborne.
Tak som sa pokúsil hovoriť so ženou. Počuješ ma? Počuješ ma? To nie som ja. Čo sa to tu deje? Ale ona ma nepočula ani nevidela. Myslel som si, že ma naschvál ignoruje a kvôli tomu som sa na ňu veľmi nahneval. Veď si ma vôbec nevšímala. A tak na ňu kričím a hulákam. Čo sa to tu deje? Čo tu robí to telo, ktoré vyzerá ako ja? Ako sa dostalo do postele? Začal som mať podozrenie, že telo v posteli som asi ja, ale nechcel som o tom premýšľať, lebo to bola hrozná predstava. A tak som bol viac a viac rozčúlený, lebo všetko to bolo príliš bláznivé. Toto nemôže byť pravda, veď je to nemožné. Mám na sebe nemocničný plášť a všetko vyzerá veľmi reálne. A zrazu počujem nejakých ľudí, ktorí ma zvonku volajú veľmi jemným, láskavým hlasom. Howard, musíš ísť teraz s nami. Poď rýchlo, vyjdi von. A tak som išiel k východu z miestnosti. Na chodbe boli nejakí ľudia. Chodba bola zatuchnutá, ani svetlá, ani tmavá, jednoducho šedivá. Stáli tam nejakí šedivo oblečení ľudia a to, čo mali na sebe oblečené, mohli byť uniformy nemocničných zamestnancov. Spýtal som sa, či ich poslali lekári, aby ma zobrali na operačný sál. Hovoril som im, že som vážne chorý, musím byť operovaný, inak by som mohol zomrieť, že som mal byť operovaný už pred 8 hodinami a všetko som vysvetlil. Odpovedali, vieme, chápeme vás. Howard, poď rýchlo, poď s nami, už na teba čakáme. Opustil som izbu, ktorá bola čistá a jasná, a vstúpil do chodby, ktorá bola zatuchnutá a zahmlená. Nasledoval som tých ľudí a išli sme veľmi dlho. Čas tam však neexistuje, takže keď hovorím, že to trvalo dlho, je to len predstava, lebo na tom mieste neexistoval čas. Ale keby som to putovanie chcel k niečomu pripodobniť, musel by som ísť z Nashville do Louisville asi 300 kilometrov, tak dlho sa to zdalo. Ako sme spolu kráčali, obkolesili ma, postrkovali ma a bola tam stále väčšia a väčšia tma. Začali sa voči mne správať veľmi nepriateľsky. Na začiatku boli veľmi sladkí, aby ma nalákali ísť s nimi. Ale neskôr, keď sme sa dostali ďalej, začali na mňa hulákať. Pohni sa, nezdržuj, drž hubu, prestan sa už vypitovať. Boli veľmi protivní. A tak vchádzame do úplnej temnoty a ja som hrôzou celkom bez seba. Títo ľudia sú veľmi nepriateľskí a ja vôbec neviem, kde to vlastne som. Povedal som, už s vami nejdem ďalej. Odpovedali mi, už si takmer tam. Začali sme sa biť a ja som sa snažil újsť odtiaľ. Strkali do mňa, šklbali ma a bolo ich teraz veľa. Na začiatku ich bola len malá hrstka, ale teraz, v tme, ich boli stovky, alebo tisíce, ani neviem koľko. Hrali sa so mnou ako mačka s myšou. Keby chceli, mohli by ma zničiť, ale oni ma nechceli zničiť. To, po čom túžili, bolo spôsobiť mi bolesť. Vyzeralo to, že bolesť, ktorú som tam zažíval, im spôsobovala zvláštne potešenie a veľké uspokojenie. Je pre mňa veľmi ťažké rozprávať, čo mi urobili hneď na začiatku. Ani vám to nepoviem, len trochu. Pretože, ako to povedať, bolo to príliš hnusné. Spočiatku ma trhali zaživa, hrízli, driapali ma nechtami, škriabali ma a šklbali, trhali ma a hrízli. Pokúšal som sa brániť, skúšal som ich odohnať, chcel som od nich uísť, ale bolo to ako vo včelom úle, boli ich stovky všade okolo mňa. Napokon som zostal ležať na zemi, celý dotrhaný. Ubolený som bol všade, vo vnútri, aj zvonka. Ale oveľa ťažšie, než fyzickú bolesť, som niesol emocionálnu bolesť z toho, čo sa mi práve prihodilo. Z toho totálneho poníženia,
ktoré som práve zakúsil. Vôbec som však nemal pocit, že to, čo sa stalo, bolo nespravodlivé. Počul som svoj hlas. Nebol to hlas niekoho iného, ani Boží hlas, ani nič podobné. Bol to môj hlas a počul som ho hovoriť, ale ja som nerozprával. Snáď to bol hlas môjho svedomia. Nie som si tým istý, ale veľmi zreteľne som počul svoj hlas povedať: modli sa k Bohu. Pomyslel som si, neverím v Boha. Modli sa k Bohu. Napadlo ma, aj keby som sa chcel modliť, už som zabudol, ako sa modlí. Uplynulo asi 23 rokov, čo som sa modlil naposledy. Ako to vlastne bolo? Keď som bol dieťa, modlívali sme sa na nedeľnej besiedke a v kostole. Čo sme to hovorievali? Snažil som sa spomenúť si, lebo pre mňa vtedy modlitba znamenala recitovanie niečoho, čo som sa naučil. Myslel som si, že toto je modlitba. Tak som to skúsil. Pán je môjim pastierom, chlieb náš každodenný daj nám dnes, moja vlast je... Počkaj, to nie je modlitba. Keby som kráčal dolinou tieňa smrti, naši predkovia pred mnohými rokmi, všetko sa mi poplietlo a vôbec som si nepamätal, ako sa modliť. Ale ľudia, ktorí boli okolo mňa, vždy, keď som spomenul Boha, tí ľudia, ktorí ma napadli a zbili, vždy, keď som povedal Boh, vyzeralo to, ako by som ich len spomenutím Boha oblial vriacou vodou. Začali revať, jačať, vrieskať, preklínali a rúhali sa Bohu najhorším spôsobom, aký som kedy počul. Zvláštne ešte bolo, že nedokázali pri mne vydržať, keď som hovoril o Bohu. Bolo to pre nich tak bolestivé počúvať o Bohu, že ustupovali a ustupovali dozadu. Vnímal som, že ich môžem vytlačiť preč tým, že budem hovoriť o Bohu. Tak sa pokúšam spomenúť si na modlitby, ale som stále viac zmetený a v hlave mi znie, už som z toho blázon. Ležím tam a zrazu si uvedomím, že všetci odišli a som tam sám. Bol som tam sám celú večnosť. Čo tým myslím? Keď ste tam, nemáte absolútne žiadny vnem času. Rozmýšľal som o svojom živote, myslel som na to, čo som urobil, čo som neurobil a premýšľal som nad situáciou, v ktorej som bol. Dospel som k takémuto záveru. Celé obdobie mojej dospelosti som žil sebeckým životom. A mojim jediným Bohom som bol ja sám. Uvedomil som si, že s mojim životom sa stalo niečo veľmi, veľmi zlé. A že tí ľudia, ktorí na mňa útočili, boli presne rovnaký typ ľudí, akým som bol ja sám. Neboli to žiadne monštrá ani démoni. Boli to ľudia, ktorí v živote minuli to. Minulý cieľ, pre ktorý boli stvorení, aby žili na tomto svete a miesto toho žili životom sebectva a krutosti. A teraz žili v svete, kde nebolo nič iné. Bolo tam jedine sebectvo a krutosť. Boli odsúdení k tomu, aby toto prenášali jeden na druhého a na seba. Snáď navždy, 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 bez konca. A ja som tam teraz patril tiež. Aj keď som tam vôbec nechcel byť, vyzeralo to, že je to presne to miesto, kam patrím. Jasne som vnímal, že toto si zaslúžim, pretože presne takto som žil. Neviete si predstaviť, akú strašnú bolesť táto predstava pôsobila mojej duši. Tak tam ležím nekonečne dlho a premýšľam o svojom osude. A niekde z hĺbky mojej mysle sa vynára obraz mňa samého. Ako malého dieťaťa, ktoré sedí v nedeľnej besiedke a spieva pieseň o tom, ako ho Ježiš lúbi. Ježiš ma lúbi, la la la. Jesus loves me, la la la. Jesus loves me, la la. Keď som si spomenul, ako som to spievaval, v mysli mi znel môj detský hlas, ktorý spieval túto pieseň. O mnoho dôležitejšie však bolo to, že som cítil v srdci, že v mojom živote bolo obdobie, kedy som bol mladý a nevinný, keď som veril v niečo dobré,
keď som veril v niečo iné, než v seba samého, keď som veril v niekoho, kto je úplne dobrý, všemocný, kto sa naozaj, naozaj o mňa stará. A vedel som, že práve toto chcem späť. To, čo som stratil, čo som odvrhol, čo som zradil, chcel som to späť. Nepoznal som Ježiša, ale chcel som poznať Ježiša. Nepoznal som jeho lásku, ale chcel som ju poznať. Nevedel som, či je skutočný, ale chcel som, aby bol skutočný. Bolo to preto, lebo som dôveroval tomu, že v mojom živote bolo obdobie, kedy som v niečo veril a ako dieťa som vedel, že to je naozajstné a pravdivé. A chcel som opäť tú dôveru, že je to pravda. A tak som zakričal do tmy: Ježiš, prosím ťa, zachráň ma. A on prišiel. Naozaj prišiel. Začalo to ako drobný, tenký lúč v temnote, ale veľmi rýchlo sa to rozžiarilo. Svetlo sa stalo tak žiarivým, že ak by to bolo vo fyzickom svete, určite by ma to spálilo. Zhorel by som na uhol. Ale táto žiara nebola ani horúca, ani nebezpečná. To svetlo ma zalialo a on sa načiahol po mne. Bol v tom svetle, uchopil ma z toho svetla a jemne ma začal zdvíhať. V jeho svetle som uvidel, že som skrvavený, špinavý a celý pokrytý ranami. Vyzeral som ako mŕtvola po autonehode. A tak jemne vsúva svoje ruky podo mňa a veľmi nežne ma dvíha. Ako sa ma dotýka, všetko zrazu mizne. Všetky rany, všetka bolesť a všetka špina, ako keby sa odrazu vyparili preč. Som tu neporušený, uzdravený a vo vnútri naplnený jeho láskou. Och, keby som vám to tak vedel lepšie opísať. Je mi to tak veľmi ľúto, že to ľuďom neviem lepšie vysvetliť. Veď toto je to najlepšie, čo sa mi kedy v živote prihodilo. Je to pre mňa všetko. Najvyšším zmyslom ľudského života je poznať túto lásku. Ale aj keď som ju zažil, nemám slova, ktorými by som vám ju opísal. A tak ma drží, objíma ma a hladí môj chrbát, ako by to robil otec synovi alebo matka svojej dcére. Len ma jemne hladká po chrbte. Ja mu plačem v náručí ako malé dieťa. Od šťastia. Kvôli pocitu uvoľnenia, lebo som bol stratený a našiel ma. Bol som mŕtvý a priviedol ma späť do života. Potom ma vyniesol von z toho miesta a išli sme hore. Stúpali sme smerom k svetu svetla a ja som začal mať pocit hroznej hanby. Veď som taký zlý. Pripadal som si ako špina, odpad, nečistota. Pomyslel som si, zmýlil sa. Nepatrím sem. On ma nechce. Hanbil som sa. Ako by sa mohol zaujímať o mňa? Prečo práve o mňa? Ja som zlý. A potom sme zastali. Neboli sme ani v pekle, ani v nebi. Boli sme niekde medzi tým. Zastali sme a Ježiš povedal: my nerobíme chyby. Patríš sem. Začali sme sa spolu rozprávať a on mi vysvetloval niektoré veci. Potom priviedol nejakých anielov, ktorí prešli celý môj život, od začiatku do konca. To, čo mi chceli ukázať, boli veci, ktoré som robil dobre a ktoré som nerobil dobre. To, čo bolo rozhodujúce, bolo veľmi, veľmi jednoduché. Keď som bol milujúcim, vľúdnym človekom, ohľaduplným voči ostatným, spôsobilo to, že anjeli boli šťastní, Ježiš bol šťastný a dali mi poznať, že aj Boh bol šťastný. Ale keď som bol sebecký
a chcel som ľudí ovládať, spôsobil som, že anjeli boli nešťastní, Ježiš bol nešťastný a dali mi vedieť, že aj Boh bol z toho nešťastný. To, čo sa mi najjednoduchším spôsobom snažili vysvetliť, bolo, že celý dôvod mojej existencie bol milovať Boha a milovať svojich blížnych ako seba samého. Kvôli tomuto som bol stvorený a toto som mal na tomto svete robiť a učiť sa. A ja som v tom zlyhal. Povedali mi, že sa musím vrátiť späť na tento svet, a to ma naozaj zarmútilo, pretože som chcel ísť do neba. Predtým mi opísali nebo ako to najzábavnejšie, najzaujímavejšie a najúžasnejšie miesto. Každý by sa chcel dostať do neba. A ja som sa tam chcel dostať. Povedali však, že nie som pripravený a že ešte neprišiel môj čas ísť do neba. Teraz bol môj čas vrátiť sa späť na zem a usilovať sa žiť život tak, ako to Boh odo mňa chcel a kvôli čomu ma stvoril. Povedal som im, Ježišovi aj anjelom, že nebudem vedieť žiť na tomto svete bez nich. Povedal som, že mi to zlomí srdce, ak ma pošlú späť do tohto sveta, lebo oni budú hore a ja dole. Odpovedali, čo si to nepochopil? V čom je problém? Veď ti to práve ukazujeme. My sme tam vždy boli s tebou. Boli sme tam dole s tebou po celý čas. Nikdy si tam dole nebol sám. Povedal som, dobre, ale raz za čas mi musíte dať vedieť, že ste okolo mňa. Tak mi slúbili, že ak sa budem modliť, vyznávať svoje hriechy Bohu, ak odovzdám to, čo mám Bohu, a to, čo mienili tým, čo mám, boli moje obavy, starosti, nádeje, moje sny, jednoducho, keď to všetko vydám Bohu, potom prídu chvíle, keď mi dajú vedieť, že sú tam, keď budem v svojom srdci vedieť, že sú tam. Nebudem ich síce vidieť, ale budem cítiť tú istú lásku, ktorú som zažíval vtedy hore. Povedal som, ak ma uistíte, že ju budem môcť vnímať, tak by som mohol žiť v tomto svete. Slúbili, že to urobia a s týmto ma poslali späť. Po tejto skúsenosti tá istá sestrička, ktorá nám pred pár minútami na izbe povedala, že nemôžu zohnať doktora, zrazu vbehla do izby a povedala, že doktor prišiel do nemocnice, čo bolo samo o sebe malý zázrak, lebo bolo niečo medzi 9 a pol 10 v noci. Povedala, doktor práve dorazil do nemocnice a okamžite vás ideme operovať. Prišli ďalší ošetrovatelia a vyviedli moju ženu von z izby. Dosť mi to vadilo, lebo som im chcel povedať a samozrejme tiež mojej žene, čo sa mi práve prihodilo. Preto keď ma viezli na operačný sál a na chodbe som míňal svoju ženu, povedal som jej, všetko bude výborné. A ona sa hneď pustila do plaču, lebo si myslela, že to sú slova na rozlúčku. Zvláštna vec na tejto skúsenosti je to, že spomienka na ňu ani trocha nevybledla. Je stále veľmi intenzívna. A nemyslím, že sa to niekedy zmení. Verím, že jeden z dôvodov, prečo ma Boh previedol cez túto skúsenosť je to, aby som mal príležitosť podeliť sa s ňou s niekým. Neviem, komu to zrovna poviem a nikdy to vlastne neviem. Ale dostal som túto príležitosť hovoriť o tom iným, aby im to pomohlo. Modlitba viery, modlitba spasenia, to nie je len nejaká modlitbička, je to jediná cesta k Otcovi. A iná cesta neexistuje. Hovorím k ľuďom z hnutia New Age, ktorí veria, že všetci pôjdeme do neba. Že môžeš uctievať hocičo. Môžeš uctievať muchu, môžeš objímať stromy, môžeš uctievať kryštál alebo hviezdy. Mám pre nich novinu. Nedostanú sa do neba, ak nepríjmu Ježiša Krista ako svojho pána a spasiteľa. Pretože Božie slovo hovorí, že jediná cesta k Otcovi je cez Syna. Nechoďte do pekla. Prosím vás. Veľmi vás o to prosím. Nechoďte do pekla. Nebolo pripravené pre vás. Ak ste spasení, je to preto, že ste prijali Ježiša. Za žiadnu cenu to neodkladajte na zajtra.
veď možno tu už zajtra nebudete. Je to najlepšia vec, akú som zažil. Môžete cítiť Ježišovu prítomnosť dnes, na tom mieste, kde ste, v tomto čase. Boh nechce, aby niekto zahynul. Nevedel som to. Nepoznal som Božiu lásku. Poznal som len nenávisť, násilie a zneužívanie. Ale existuje niekto, komu na vás záleží a volá sa Ježiš. Kto je syn? On je slovom Božím, ktoré sa stalo telom a prišlo bývať medzi ľuďmi. Toto slovo je cesta k Otcovi. Rozhodni sa. Nie zajtra, nie neskôr, rozhodni sa práve teraz. Odovzdáš srdce Ježišovi, alebo nie? Ak chcete mať život po smrti, tak radšej príjmite Ježiša. Hľa, stojím pred dvermi a klopem. Ak niekto počuje môj hlas a otvorí mi, vojdem k nemu a budem večerať s ním a on so mnou. Slová Ježiša z Biblie z 3. kapitoly knihy Zjavenia. Priatelia, počuli ste dôkazy. Ste veľmi blízko k tomu, aby ste urobili to najdôležitejšie rozhodnutie vášho života. Existuje život po smrti. Zmenil sa úplne život tých ľudí, ktorých sme vám ukázali, pretože existuje nebo a peklo? Urobili ste niekedy v živote toto rozhodnutie? Ste si istí, že ak by ste dnes v noci zomreli, budete s Bohom zajtra v nebi? Ak nie ste si istí, povedzte z hĺbky srdca modlitbu, ktorá bude o chvíľu nasledovať. A pamätajte na slová z 3. kapitoly knihy Zjavenia. Aj hľa, stojím pri dverách a klopem. Boh teraz klope na tvoje srdce a vraví, ak ma počuješ, otvor dvere a ja vojdem. Nie možno. Určite vojdem a budeme navždy spolu. Príď taký špinavý, aký si práve teraz. Boh sa s tebou zblíži a povie ti, ako si upratať život. A výmenou ti dá zdarma dar večného života s Ježišom Kristom, pretože budeš patriť jemu a to znamená byť kresťanom. Priatelia, ďakujem za váš čas. Dovidenia. Ježiš jej povedal, ja som vzkriesenie a život. Kto verí vo mňa, bude žiť, aj keby zomrel. A hoci kto žije a verí vo mňa, nikdy nezomrie. Veríš tomu? Biblia, Jánovo evanjelium, 11. kapitola. Ak ste sa rozhodli zveriť svoj život do rúk Božieho Syna Ježiša Krista, tak teraz z celého srdca povedzte Bohu nahlas túto modlitbu. Pán Ježiš, verím, že si zomrel za mňa a že si bol na tretí deň vzkriesený z mŕtvych. Som hriešnik, ktorý potrebuje tvoju lásku a odpustenie. Vojdi do môjho srdca a očisti ma od mojich hriechov. Vyznávam ťa ako svojho spasiteľa a pána, a teraz prijímam od teba dar večného života.